So, hello guys, and today, I'm gonna speak just Slovak in Slovakian language. So, let's go. Akože úprimne musím povedať, že neviem, čo budem hovoriť, keď som to vôbec nepripravoval, ale môžem vám povedať, že je mi 19 rokov. Môžem dať nejaké fakty o mne, fakty o mne. Pochádzal som tam býval v Poprad, pod Tatrami takzvané. A no, mal som akože fajn detstvo, tancoval, zrobil som že hip-hop, teraz hrávam futbal je môj život. Čiže tak, v 15 som sa presťahoval do Švajčiarska a tu vlastne študujem a robím to, čo ma baví. Čiže tak, taký ďalší fakt je, že pred 3 mesiacmi som si zlomil nohu. Čiže tým pádom išla všetka, akože moja robota, škola, futbal, všetko išlo bokom v podstate. Čiže ten svet sa ti trochu zrúti v tých 3 mesiacoch, keďže vieš, že nemôžeš robiť to, čo chceš. Ale tak zvládol som to a som tu. Čiže som spokojný, som šťastný. Švajčiarsko ako krajinu by som nazval akože dobrú krajinu. Som veľmi s ňou spokojný, ale samozrejme, že mi chýba, že Slovensko, keďže kamaráti, rodina tiež, akože nie som tu sám, ale proste chýba ti ten domov, princové halušky ti chýbajú. Čiže tak, píroj. No, neviem akože, čo by som povedal. Vôbec toto je, že také spontánne ASMR po slovensky. Čiže môžeme si zarátať od 1 po 10. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Už žijem teraz štvrtý rok vo Švajčiarsku. Čiže Švajčiarsko ako krajinu môžem doporučiť, ale samozrejme aj iné štáty sú lepšie podľa mňa ako Švajčiarsko, ale Švajčiarsko je jeden z tých, jak je niečo jak Nemecko, každý je tiež do Nemecka, do Slovenska, takže je to dobrý štát, musím uznať. No, keď vám povedať nejaké rozdiely medzi Švajčiarskom a Slovenskom, tak a neviem, či by to popravde bolo, keďže na Slovensku som bol viac extrovert, tu som viac introvert, čiže je také divné mi to fest príde. A keď rozprávam po nemecky, celkovo nemčina mi príde nejaký divný jazyk, ale učil som sa ho a viem ho jakž tak, hej. Teraz neviem, že nejaký som úplne Nemec, stále rozprávam lepšie po slovensky ako po nemecky, keďže používam slovenčinu každý deň, a to preto, lebo komunikujem s kamarátmi, s rodinou komunikujem každý deň, že tak rozprávam vlastne každý deň po slovensky. Takže asi toľko k tomu. Možno príroda je asi krajšia na Slovensku, by som povedal, čo sa týka Tatier, ako tu sú Alpy, ale tam som ešte nebol, hej, čiže ale Tatry sú podľa mňa stále krajšie. Slovensko forever. No a tak, čo je tu iné, čo týka futbalu a tak je tu lepšia úroveň pre mňa ako pre hráča, čiže môžem viac sa snažiť o to byť profesionálnym futbalistom, ako na Slovensku mi to príde, že tam to je viac také ťažšie, keď pochádzate z dediny, akože nie je to nemožné teraz. Každý, keď máte sen, choďte si za tým, nech hoci kto vraví čo chce, choďte si za tým, lebo je to váš sen, kto vám ho môže zobrať? Nikto. Čiže choďte si za tým a dokážete to. Ale môj sen je byť profesionálnym futbalistom, čiže preto vravím, že pre mňa bol prechod zo Slovenska do Švajčiarska veľmi pozitívny, čo týka úrovne hrania. A jedlo je asi lepšie na Slovensku, to musím dodať. Fakt jedlo je jedna z vecí, ktorá mi fakt chýba. Nie, že tu by bolo nejak
osobe, tak mám narodeniny 4.6., čo bolo pred mesiacom. Čiže oslavil som parádne. A počasie je tu asi horšie na Slovensku v mojich očiach. Dobre, možno v Bratislave je to asi podobné ako Bratislava, ale keďže ja som bol z Bradu, tam je kus chladnejšie, čiže tam vysoké teploty som neočakával, ale tu je proste 35 stupňov na dennej báze a to mi tak celkom vadí, keďže to športujem a ja nemám rád proste behať v horúčave, ale musím, ale nemám to rád, čiže to je taký mínus, nemám rád proste keď je fest horúco, akože idem na kúpalisko, okúpem tak krásne, ale mám radšej zimu a radšej keď som akože oblečený mikinka a idem na to, ako byť v horúčave a bojovať o holý život vo fitku, tak to ma fakt akože nebaví. Čo by som také ešte povedal o sebe, keď už o sebe, to je ťažká otázka, niekedy si dám ako